Veľkolepý štvorizbový rodinný dom, ktorý sa píši samostatným postavením, vlastnou garážou a parkovacím státím priamo pred domom, je skutočným útočiskom a ideálnym harmonickým domovom. Nachádza sa v tichej oblasti mimo hlavnej cesty a na konci slepej ulice. S úžitkovou plochou 170 m2 a obrovským pozemkom o rozlohe 788 m2 tento dom ponúka veľkorysý priestor pre vašu rodinu. Vstúpte do svetlého interiéru, kde vás privíta vstupná chodba vedúca do veľkej obývacej izby spojenej s kuchyňou. Dom ponúka 3 samostatné izby, novú kúpeľňu, toaletu, technickú miestnosť a garáž. A to nie je všetko. Veľké podkrovie ponúka možnosť rozšírenia o ďalšiu obytnú časť. Pozoruhodný je aj nedávno zrekonštruovaný interiér kúpeľne a sociálnych zariadení. Pozrite sa bližšie a objavte čaro vášho budúceho domova spolu s Trnava Reality. Kontaktujte nás na 0904 903 903.